Vážení diváci, sme na začiatku už štvrtej relácie s historickými filmovými záznamy z dejín mesta Žarnovica. Dnes sa budeme venovať strednému odbornému učilišťu drevárskému v Žarnovici. Je práve obdobie, kedy sa končí školský rok a na začiatku dnešnej relácie sa pozrieme, ako končil školský rok na strednom odbornom učilišti v roku 1996. Mája 1996 sa so svojím učilišťom, pedagógmi, majstrami a spolužiakmi lúčila necelá stovka učňov a študentov, aby po akademickom týždni pristúpili k záverečným skúškam a maturitám. Stredné odborné učilište drevárske v Žarnovici oslávilo rok predtým 45 rokov svojej existencie. V období, z ktorého sú tieto filmové zábery, ho navštevovalo viac ako 450 žiakov. Mohli sa vzdelávať v študijných odboroch mechanik elektronik, automatizačná technika, obchodný pracovník, umelecko-remeselné spracovanie dreva a zdokonalovať učebných odborok elektromechanik, stavebná stolárska výroba, výroba nábytku, predavač, čalúnik. Zručnosť a kvalitu svojej práce prezentovali žiaci učilišťa každoročne na výstavách a súťažiach. Zapájali sa tiež do mnohých vedomostných, umeleckých a športových súťaží. Skončili sa prázdniny, z učilišťa jedni odišli a prišli na miesto nich noví žiaci a študenti. Po začiatku školského roka zavítali aj do obradnej siene Mestského úradu v Žarnovici. Dohára tu lácky plamienok a ty dnes vstupuješ do dobrodružnej zóny, kde sám si zodpovieš za každúčký svoj krok, kde hniezda ochrániš, kde nie navrývanie sa belie telo bries. Vážení pedagogickí pracovníci, milí študenti Stredného odborného učilišťa drevárskeho, dovolte mi, aby som vám v mene Zboru pre občianske záležitosti pri Mestskom úrade v Žarnovici privítala obradné sieny Mestského úradu. 27. septembra roku 1996 sa v obradnej sieni Mestského úradu konala imatrikulácia študentov prvého ročníka Stredného odborného učilišťa drevárskeho v Žarnovici pre školský rok 1996-1997. Slávnosť pripravil Zbor pre občianske záležitosti mesta Žarnovica, pracujúcim vtedy pod vedením pani Miriam Klementovej. Študentov a hostí prijal primátor dr. Dušan Gréger. Noví študenti sa potom zapísali do pamätnej knihy, rovnako tak aj pedagógovia, inžinier Stanislav Hlavna, magistra Jana Cimrová, magister Ondrej Karnas, ako aj zástupkyne rodičov a študentov. Na vašu vlastnú samostatnosť. Už ste si urobili isté rozhodujúce kroky vo svojom mladom živote. Zvolili ste si tento typ školy. Iné sú ešte pred vami. Musíte ich urobiť s pocitom plnej zodpovednosti. Veríme, že 3 alebo 4 roky, ktoré strávite na strednej škole, vám prinesú nie len čas strávený nad učebnicami, ale aj množstvo nadväzovania nových priateľstiev, množstvo zážitkov, na ktoré si mnohí z vás v neskoršom živote niekoľkokrát radi spomeniete a zatúžite opäť sedieť v školských lavicách. Stane to, poďme.
Snažiť, aby sme mohli reprezentovať úspešne celé mesto aj okres, takisto aj zboru pre občianske záležitosti.